Ahojte, vítajte v našom ďalšom videu. Ako som spomínal vo videu predchádzajúcom, dnešné video bude o tom, aký by mal byť správny montážny postup pri montovaní sedačky. Tentokrát v podstate budeme montovať sedačku Jacko. Každý typ sedačky môže mať isté odlišnosti vlastne pri montáži, takže chcem vám tentokrát ukázať, aké sú také tie hlavné parametre pri montáži. Prvá vec je tá, čo ma teší, čo nám v podstate sadlo, že keď sa viacne pozriete, že tú sedačku nemusím ohýbať ani tú tyčku, hej, tentokrát tu je presne taký ten milimeter vlastne, ktorý to má byť. A viac menej akože s tým sedadlom nejak extra nemusíme veľmi čarovať. Čo som chcel povedať je to, že v prípade, že máte sedačku väčšiu alebo sedačku menšiu, ako je vlastne tento rozmer týchto dvoch trubiek, tak výhradne s touto ľavou sa dá hýbať, áno. Niekto do toho trieska kladivom, ja používam skôr ako keby taký, by som nazval, že pajser, že tu sa vlastne zaprem cez nejakú handru a vlastne touto ľavou vlastne tyčkou si určujete to, aby vám tam tá sedačka vošla, hej, alebo aby nebola veľká tá diera alebo malá. Takže v tomto prípade to je to, o čom som teraz rozprával, že keď sa pozriete, že tú sedačku zdvihnem, tak vlastne s touto ľavou, s týmto držiakom nemusím robiť nič. Je tu takých nejakých pár dôležitých vecí, ktoré chcem spomenúť. Jedna je tá, že zo spodu si musíme uchytiť. Keď sa dobre pozriete, tak vlastne je vidieť, že to sedadlo trčí. Takže zo spodu si musíme namontovať takú nejakú, by som to nazval, že tyčku alebo dosku, ktorá nám bude určovať to, kde je spodok. A ďalšia vec je tá, že toto je kazetková motokára a musíme sem vlastne dať motor, aby sme vedeli, ako nám toto vychádza na príslušenstvo na riadiacu páku, na vzduchový filter a tak. Ideme namontovať riadiacu páku, aby sme videli, kde toto ide. Položíme sa motor, fixneme ho iba jedným šrobom predbežne a budeme sa hlásiť späť. No, máme namontovanú páku. Ešte posadíme motor a ideme na sedačku. Veľmi dôležitá vec pri montáži sedačky je príprava. Potrebujeme niečo, čo je veľmi rovné, čo si uchytíte vlastne zo spodu pod dosku, napríklad sťahovacími páskami, aby nám tá sedačka nepadala vlastne pod úroveň spodnej linie pod dosku, aby sme nešúchali zadkom o zemi, tak povedané. Takže ideme si toto priviazať. Teraz, keď tam položíte sedačku, by nám nepadala vlastne pod roveň výšky pod dosku. K tomuto by som povedal rád dve veci. Niekto montuje sedačku takto, to znamená, že na vlastne spodnú úroveň trubky. Niekto montuje sedačku na hornú úroveň trubky, čiže si sem ako keby niečo môžem podložiť ešte. Existuje aj samozrejme aj taká originálna sada na montáž sedadla, ale myslím si, že dá sa pomôcť aj takýmto jednoduchším spôsobom. Tieto sedačky, ktoré majú vlastne ploché dno, sa montujú veľa jednoduchšie ako sedadlá, ktoré kedysi ploché dno nemali. No a niekto teda, ako som spomínal, vlastne montuje sedačku na hornú úroveň trubky, niekto na spodnú. Ja montujem sedadlá na spodnú úroveň trubky. Keď si sem položíte sedadlo, vlastne nechcem povedať, že je v tej polohe, aký ho našrobujeme, lebo to by bola blbosť, ale dostávame akýsi obraz o tom, ako to asi bude vyzerať. Na začiatku som spomínal, že sme montovali vlastne hranicu páku, aby sme videli toto miesto, kde a nebude zavadzať. Myslím, že to bude jedna z tých atribútov, ktoré budeme musieť zohľadniť. Vec druhá je tento bod, ktorý musíme zohľadniť. A vec tretia, a to je tá najdôležitejšia, je vzdialenosť od zadnej osky, ktorú musíme dodržať podľa papierov, ktoré udáva výrobca sedačky. Tento montážny návod nájdete aj vlastne vo fotogalerii na našej webovej stránke. Podľa toho teda, aký veľkosť podvozku sa jedná, či to je, ja neviem, minikrát, alebo či to je veľký podvozok. Podľa toho sa budeme riadiť. Z tabulky sa dočítate, napríklad ako v tomto prípade, v tabulke je napísané, že shifter a má dodržať vzdialenosť od zadnej osky pri 90 stupňovom uhle merania. Ukážem.
To znamená, že tento uhol tuto na sedačku musí byť 90 stupňov na ten meter. Na začiatok zadnej osy berieme 90 stupňov. Môžeme zobrať aj uholník. To je prvá dôležitá vec, ktorú musíme dodržať, respektíve druhá, keď počítam teda prvú tú, že sedačka má zo spodu sedieť. Ako som povedal, že ja montujem sedačky na spodnú hranu trubky, niekto možno na hornú. Tretiu vec, ktorú budeme sledovať, vlastne je vyosenie voči vlastne, by som povedal, že stredu. Čiže ako keby vizuálne si pozrieme, že kde sa tá sedačka nachádza. Hej. V prípade napríklad motokár bez rýchlosti alebo menších, dodržiavate vlastne len to vyosenie, lebo tam žiadna rýchlostná páka nie je. Ešte jednu vec by som rád uviedol, a to takú, že je možno dobré si dať aj vlastne ako keby viac tých oporných bodov zo spodu, aby tá sedačka bola vlastne naozaj podopretá, aby vám to vpredu alebo vzadu ani naozaj o kúsok netrčalo, lebo tým pádom nebude skrátka na svojom mieste. Takže my sme to ešte trošku vystúžili, vypodložili, no a ideme ďalej. Sedačku máme osadenú, rýchlostná páka nám sedí. Ešte skontrolujeme zadnú vzdialenosť. 11,4. A ideme značiť, zoberieme si inú fixku ako čiernu, keďže máme čiernu sedačku. Ďalší dôležitý bod programu by som uvedol ako ten, že prosím najprv vrtať horné diery. Tie teraz ja aj si naznačím, ak vyvrtám. Potom budeme vrtať spodné diery, ukážem ako. Nezabudnite sledovať náš Instagramový profil. Máme navrtané horné diery. Ďalší postup je taký, že horné diery si musíme prichytiť, aby nám tá sedačka netancovala. A až potom ideme vrtať spodné diery. Opäť ukážem ako. Takže ideme na to. Pod šroby na sedačky odporúčam dávať takéto podložky. Ja sa priznám, že ja mám radšej napríklad plastové, kvôli tomu, že tá podložka sa vie vlastne viacej adaptovať na ten tvar sedačky, kdežto tá hliníková je trošku taká menej forebná. Ľúbi niekedy odstávať potom, hej, hlavne na takýchto oblých miestach, kde to nie je úplne veľmi dobre sedí. No ale samozrejme rozhodnutie nechám na vás, ja len teda opäť vravím, že tieto videá sú o tom, že aké skúsenosti máme my a čo vám vieme odporučiť. Už ako si to namontujete alebo ako si to budete skladať, je na vás. Ešte by som spomenul ďalšiu dôležitú vec, to sú tieto pliešky, ktoré nesmiete zabudnúť použiť, lebo vám bude praskať sedačka. Takže ak náhodou niekomu praská sedačka, tak toto by to vedelo vyriešiť. A montuje sa to medzi sedačku a medzi držiak. Je fajn to dať vlastne na všetky šroby, čo sa dá, čiže či už na vzpery, či už zo spodu, alebo na tie hlavné šroby, používať to čo najviac. Vyrieši to niekedy veľa problémov. Ďalšiu dôležitú vec by som spomenul nasledovnú. Tá vôľa, alebo tá medzera, ktorá vám vznikne medzi sedačkou a týmto držiakom, musí byť, by som ju nazval, že ideálna. To znamená, že keď tam dáte všetky tie plechy, z jednej strany plech, z druhej strany plech, tak vlastne nemal by byť ani voľný, ani natesno. Malo by to byť tak skrátka akurát. A na toto dávať veľký pozor, to sú zase ďalšie dôvody, kedy môže sedačka praskať. Možno menej u detí ako u tzv. Veľkých dospelých chlapov, ktorí majú to viac ako 60-70 kg, kľudne 80-90 alebo 100. Tá sedačka drží veľakrát na 4, 5, 6 šroboch, čiže tie šroby musia byť, proste musí to byť dobre zašrobované, nesmie to nikde tlačiť. A nesmie tam byť naopak ani veľká vôľa, lebo potom to jednoducho nie je správne namontované. Takže horné šroby máme nahodené. Ďalší krok sú vlastne tieto spodné skrutky. Sa potom vypodložujú takými tými hrubými podložkami. Ideme si skúsiť ukázať teda, ako sa vŕta tento spodok. Ja vždycky odporúčam to vŕtať vlastne po jednej. To znamená, že máte uchytené horné dve skrutky. Najprv navŕtame jednu spodnú. Zase do nej dáme skrutku. A potom vlastne navrtáme tú poslednú, lebo ona sa to niekedy zvykne medzi časom hýbať milimeter a potom vám nebude sedieť tá posledná diera. Je fajn si to seradlo pridržať, opäť si skontrolujeme, či nám sedí spodná os. A vlastne takto pekne zo spodu sa to dá navrtať, čiže tým, že máte hore uchytené tie skrutky, to drží. Snažte sa potom, keď vŕtate tú spodnú dieru, aby to bolo vlastne kolmo, 90 stupňový uhol medzi vŕtakom a medzi priemerom diery, aby vám skrátka ten šrob potom nešiel šikmo.
teraz keď už nám to drží, teda je to v tej svojej polohe, než ho drží, tak vlastne navrtáme poslednú skrutku, no a potom môžeme zaťahnuť. Zaťahovať potom by som povedal, že postupne, že jednoducho popriťahujte to jeden po druhom, tie šroby, treba najprv trochu horné, potom trochu spodné, potom zase viacej horné dotiahnuť, následne, ja neviem, zase úplne dotiahnuť tie spodky. No a ešte budeme vrtať za chvíľku vlastne tú vzperu na sedačku, takže opäť ukážeme, že kam ju umiestniť, čo má spĺňať tá vlastne vzpera a akú to má mať funkciu, aby teda to vzpera bola, ako má byť správne namontovaná. Máme navrtané. Ja len ukážem ešte takú krásnu kontrolu, celkom sa mi to pekne podarilo. Vlastne, neviem či je to vidieť na kameru, ale asi to je teraz vidieť. Vlastne ako keby tá sedačka už je na šroboch, už nie je položená vlastne na tomto. A máme tam nejaké asi 2 mm sú tam možno medzierka. To znamená, že vlastne sme na 2 mm nad spodňou úrovňou podvozku, čo je úplne ideálny stav, super, takže idem to zaťahnuť a ideme na tie vzpery. Máme namontované, máme zatiahnuté. My pre tento prípad budeme vzpery montovať, až keď to bude komplet motor aj s výfukom, lebo vlastne musíme to prispôsobiť, aby sa to tam celé zmestilo. Zase na nejakú možno detskú káru, kde trebárs nie je taký obrovský výfuk, alebo podľa toho jednoducho na aku. Ak to je trebárs tak za výfuk tu je, tak vlastne najprv si treba usadiť motor, a potom podľa výfuku možno pohýbať tieto vzpery, aby vám to jednoducho sadlo. Kotvia sa vlastne sem na tieto domce ložisk a takisto túto druhú stranu vlastne budeme montovať, až keď tu bude výfukové koleno. Takže ďakujeme za pozornosť, že ste to video dopozerali až sem. No a ešte som chcel povedať poslednú vec. Vlastne pri tých odberoch máte aj taký zvonček. To znamená, že vlastne keď vydáme nové video, tak vám to vyskočí hore v telefóne, v tom zvončeku ako upozornenie, že sme vydali nové video, a aby vám žiadne ďalšie neušlo. No a to je, myslím si, že na dnes všetko. Čau, majte pekný deň, čaute a vidíme sa v nejakom ďalšom videu. Partnerom tejto relácie je e-shop ProfiDriver.sk.